Nitra je mesto v západnej časti Slovenska, ktoré je bohaté na históriu, kultúru a prírodné krásy. Svojím významom a atraktivitou sa radí medzi významné slovenské mestá. Nitra je miestom, kde sa prelína bohaté historické dedičstvo s moderným mestským životom, čím pritahuje návštevníkov z rôznych častí sveta. História Nitry siaha až do obdobia Veľkej Moravy, kedy bola jedným z centier Slovanskej ríše. Jej významnou súčasťou je Nitriansky hrad, ktorý dodnes stojí na vyvýšenom kopci a ponúka pohľad na mestský panoramatický výhľad. Staré mesto sa píši historickými pamiatkami, ako je Nitriansky stolný chrám svätého Emeráma, ktorý je jednou z najstarších kresťanských stavieb na Slovensku. Okrem toho môžete objavovať renesančné a barokové domy v úzkých uličkách či poklady Národnej galérie, ktorá uchováva bohatú zbierku umenia. Nitra nie je len o histórii, ale ponúka aj rôznorodé kultúrne podujatia a festivaly, ktoré obohacujú život v meste. Každoročne sa koná Medzinárodný festival súčasného umenia Divadelná Nitra, ktorý